Čaute, dneska sa pozrieme na platinu v God of War a poviem vám, či sa oplatí ju získať. Na začiatok dobrá správa. Platina má obťažnosť približne 4 z 10, zaberie okolo 35 až 50 hodín a čo je najlepšie, nič sa nedá natrvalo premeškať. Hru si tak môžeš užívať vlastným tempom. Do not be sorry. Be better. Počas príbehu odporúčam preskúmávať svet, plniť vedľajšie úlohy a postupne vylepšovať Kratosa a jeho zbrane. Nemusíš sa stresovať trofejami, pretože po dokončení príbehu sa môžeš vrátiť do všetkých oblastí. Po dohraní príde čas na dokončenie vedľajších aktivít, zbieranie artefaktov, Odinových havranov a čistenie všetkých regiónov na 100%. Najväčšou výzvou sú však ríše Muffleheim a Niflheim a hlavne súboje s Valkyrami. Tie poriadne preveria tvoje schopnosti. A potom príde ona, Sigrun, kráľovná Valkyr. Pravdepodobne najťažší boss v celej hre a pre mnohých aj najväčšia prekážka na ceste za platinou. Keď ju porazíš, máš prakticky vyhraté. Za mňa je platina v God of War jedna z najlepších, aké môže PlayStation ponúknuť. Nie je zbytočne grindová, ponúka množstvo skvelého obsahu a motivuje ťa preskúmávať celý svet. Moje hodnotenie: obťažnosť 4 z 10, zábava 9,5 z 10 a ak si fanúšik silných príbehov, túto platinu by si určite nemal vynechať. A ak už túto platinu z tejto úžasnej hry máš, napíš mi to do komentárov. Ktorá časť dala zabrať najviac tebe a ktorá časť teba najviac bavila. Za mňa najťažšia časť tejto platiny bola jednoznačne Sigrun a najzábavnejšia asi celá hra a preskúmovanie celého sveta. Ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že sa vám toto video páčilo a nejakým spôsobom aj pomohlo. Vidíme sa pri ďalšej platine.